Toto je najväčší ojeb na elektrike. Tu máš cenu 5000 s postupným navyšovaním a tu máš cenu 10 000 konečnú. Ktorá sa lepšie počuje? Samozrejme tá za 5. Ale ktorá je lepšia pre tvoju peňaženku? Tá za 10. Pretože máš istotu a tá cena sa nenavyšuje. Že tá cena nepôjde hore a tým pádom si vieš zariadiť svoje financie. Chápeš? Proste on si nevie si zrátať, lebo keď idem pripojiť varnú dosku, idem spraviť terasu, idem montovať svetla, idem všetko rozťahať, doveziem materiál, 10-15 krát idem na tú stavbu, idem na obed, idem si kúpiť vrtáky, sekáče, všetko. Že to je úplne nonsens. A potom to začne, a v polke to začne lebo mu zistí, že to proste nevychádza, no tak to nevychádza, no lebo však proste, prečo si 5 firiem predtým vypýtalo takú sumu a to funguje. Takto funguje elektrika na SK. Ľudia nevedia počítať, to 2 plus 2.